Hlavné mesto Slovenska, Bratislava. Miesto, kde povstanú legendy aj noví šampióni. Najskôr spoznáme víťazku projektu Y. Do oktagonu sa možno naposledy vráti otec slovenského MMA Ilja Škondrič. Šampión ruskej Fight Nights Global Tomáš Deák bude v súboji dvoch suverénnych jednotiek dvoch zemí hájiť domáce územie pred českým nájazdníkom Filipom Mackom. A na záver hlavný zápas turnaja Pirát versus Pukač. Oktagon MMA naživo z Bratislavy. V sobotu o 20:10 na Pluske.